Dobrý večer, priatelia. Vítam vás na stužkovej slávnosti v hoteli Regia na prvej časti nášho kurzu Základy zoznamovania pre mužov. Som veľmi potešený počtom návštevníkov, ktorí sa tu dnes vyšli. Dnes večer sa zameriame na prvú schôdzku, ktorá je iste rozsiahlým a komplexným problémom. Prvým rozhodujúcim krokom po tom, čo ste si schôdzku dohovorili, je, aby ste, keď dievča otvorí dvere, nevyzerali ako úplný idiot. Najlepšie je tváriť sa, že ste zaujatí niečím iným. Avšak ako náhle dievča uvidíte, je dôležité povedať, ako je to pristane. Ale neprežente to. Ak ste predstavovaní jej rodičom, dôležitý je pre vás prístup. Môžete byť nenútení, môžete byť tiež príliš horliví. Keď sa s rodičmi učíte, zasa to nepreháňajte. Potom odvedete partnerku k svojmu vozidlu a nezabudnite otvoriť dvere. Keď ste vo vozidle, existujú rôzne spôsoby, ako riadiť. Môžete riadiť takto, potom však strátite jej úctu k vám. Keď riadite takto, vezmite si radšej taxík. Potom prichádzate k reštaurácii. Vystúpite z auta a odvedete dievča k vášmu stolu. Potom ju osobne usadíte. Snažte sa upútať pozornosť čašníka. Veľmi dôležitý je výber vína. Úplná neznalosť nepôsobí dobre. Keď vám prinesú fľašu, získať môžete aj pri ochutnávaní. Avšak nebuďte príliš profesionálni. Aj pri jedle sa správajte umiernene. Nejedzte príliš rýchlo. Ale nejedzte ani príliš pomaly. Ďalším bodom je prijatie účtu. To je tiež dôležitý okamih. Nesmiete stratiť sebaovládanie. Takto je to správne. A takto je to zle. Dievča sa tiež môže ponúknuť, že zaplatí sama. V tom prípade odmietajte. Aspoň na chvíľu. Nasleduje diskotéka. Ak ste už vnútri, nesnažte sa hovoriť cez hlasnú hudbu. Vyzerá to divne. Iba sa nenútene postavte a tvárte sa sexy. Takto je to dobré? Toto je lepšie? Toto už nie je dobré. Vedľa pozície je dôležitá tanečná technika. Väčšina ľudí nevie tancovať a pohybuje sa príliš veľa. Iní sa pohybujú príliš málo. Niektorí ľudia tancujú, ako by mali niečo v zadku. Iní tancujú, ako by im zo zadku niečo vyliezalo. Keď všetci sedia, je lepšie netancovať vôbec. Vždy sa hodí nejaká narážka na vaše zranenie pri športe, ktorá slúži ako dobrý dôvod pre odchod diskotéky.
Asi za 20 minút by ste mali byť u vás doma. Musíte sa uvoľniť a uvoľniť vašemu dievčaťu sa cíti tiež uvoľnenie. Bude najskôr práve tak nervózna ako vy. Nie je preto potrebné vyvíjať nejaké špeciálne úsilie. Nasleduje púšťanie hudby. Pri púšťaní hudby vám nemôžeme pomôcť pri výbere CD, ale púšťanie pohrebných spirituálov a dýchovky je chyba. A za žiadnych okolností sa nechválte svojim stereoprehrávačom. Teraz prichádza chvíľa, na ktorú ste čakali. Zvádzanie. To budeme preberať budúci týždeň. Napriek tomu pripomíname, toto je správne. A toto, musíte uznať, je priam katastrofa.